Opera Slovenského národného divadla vás pozýva na jedno z najslávnejších diel opernej literatúry – La Traviata. Prídite si pozrieť príbeh krásnej Violety, ktorá pre svoju lásku obetovala toľko, až z nej samej neostalo nič. Výnimočná inscenácia talianského režiséra Roberta Catalana v opere Slovenského národného divadla. La Traviata. Generálny partner Tatra Banka.